Začínajú správy po slovensky na programe Rádio televízie Stará Pazova. Dnes je 23. júna roku 2021. Poslanci republikového zhromaždenia dnes rokujú o zmenách zákona o vysokoškolskom vzdelávaní a študentských organizáciách. Okrem iného sa navrhuje predĺženie termínu ukončenia štúdia pre tých, ktorí študovali podľa predpisov platných do roku 2005. Termín bude predĺžený o rok. Zmeny a doplnky zákona boli urobené predovšetkým s cieľom, aby sa Srbsko vrátilo k plnému členstvu v Európskej asociácii na zabezpečenie kvality vysokoškolského vzdelávania. Na dnešnom zasadnutí pokrajinskej vlády poslanci rozhodli usmerniť celkovo 139,5 milióna dinárov na stavebné práce v rámci klinického centra Vojvodiny. Na zasadnutí bolo rozhodnuté vyčleniť celkové 68 miliónov dinárov na dokončenie čistiarní odpadových vôd v Bárskej Topole a v Malom Iďoši, zatiaľ čo 23 miliónov dinárov bolo poskytnutých na opravu priehrady a pobrežia Tisy. Finančné prostriedky vo výške 12 miliónov dinárov boli pridelené aj na projekt energetickej rehabilitácie športovej haly v Gajdobre. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove podajú trestné oznámenie patričnej prokuratúre proti 28-ročnému mužovi zo Starej Pazovy z podozrenia, že spáchal trestný čin nedovolená výroba, vlastnenie, nosenie a obrat zbrane a výbušnín. Pri obhliadke jeho bytu polícia našla a odňala pištoľ s rámom, v ktorom boli dva náboje. Ústredný punkt pre imunizáciu pre obyvateľov Staropazovskej obce od dnes sa nachádza v centre mesta, v ulici Kráľa Petra I. Osloboditeľa číslo 5 vedľa Sokolského domu. Premiestnili ho z pazovských bazénov kvôli začiatku sezóny kúpania. Momentálne sa vykonáva očkovanie druhou dávkou vakcíny proti koronavírusu, ale sa dáva aj prvá aj občanom, ktorí nemajú pozvanie cez e-správu a v závislosti od záujmu najviac očkovacou látkou čínskeho výrobcu. Doteraz je zaočkovaných ponad 52% obyvateľov Staropazovskej obce, z toho 23% dostalo obe dávky. Badateľný je menší záujem mladšej populácie, preto sa apeluje na tých vo veku 20 až 40 rokov, aby sa dali zaočkovať proti koronavírusu. Skladanie záverečných skúšok pre budúcich stredoškolákov sa začalo dnes ráno, keď žiaci riešili testy z materského jazyka. Asi 68 tisíc žiakov nadchádzajúcich dvoch dňoch bude robiť test z matematiky a tzv. Kombinovaný test. Ministerstvo školstva, vedy a technologického rozvoja doposiaľ nedostalo spätnú väzbu o náznaku porušenia procesu testovania. Existuje však neustála komunikácia s komisiami, supervízormi a ďalšími kľúčovými aktérmi procesu záverečných skúšok, uvádza sa vo oznámení rezortného ministerstva. V Staropazovskom slovenskom evanjelickom chráme dnes sa predpoludním uskutočnili služby Božie pri príležitosti 100 rokov od prvej synody, ktorá sa uskutočnila práve v Starej Pazove v roku 1921 na historické udalosti osamostatnenia cirkvi na prvého biskupa práve z tohto mesta, ako aj na zachovanie viery a národného povedomia v priebehu všetkých týchto rokov. Vo svojej kázni pripomenul magister Martin Bajza, farár Kovačický, ktorý vykonal služby. Zúčastnili sa ich početní veriaci z Pazovského, ale aj ostatných našich zborov z Vojvodiny a na začiatku všetkých pozdravila Libuška Lakatošová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Po službách sa konalo zasadnutie synody, ale bolo zatvorené pre verejnosť. Vo štvrtok 24. júna sa v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov bude konať prezentácia knihy profesorky doktorky Anny Máričovej Ľudové zvyky, obyčaje a povery Slovákov v Starej Pazove. Knihu, kde je okrem zaujímavých textov aj bohatá fotodokumentácia, zostavil a pretlač pripravil Martin Prebudila. Knihu vydal Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov v spolupráci s vydavateľstvom Saupo zo Starej Pazovi.
Zajtra vo Vojvodine bude slnečno a tropicky teplo. Pre vysokú vlhkosť vzduchu pocitová teplota bude ešte väčšia. V noci zo štvrtka na piatok bude horúco a dusno. Fúkať bude slabý južný a juhovýchodný vietor. Minimálna teplota 21 až 23 stupňov, najvyššia denná 38 až 40 stupňov Celzia. So želaním, aby ste príjemne strávili zvyšok tohto dnešného dňa, končíme tieto správy. Vďaka vám za pozornosť.